Čau, ja som Miňo a dneska tu mám pre teba vlog z Vranova na Topolo. Momentálne sa nachádzam v Žiline pred železničnou stanicou a idem rýchlo vlakom do Okisaku a potom prestupujeme ešte párkrát. Uvidíme sa, keď bude prichádzať náš rýchlovlak. Momentálne má meškanie 20 minút. Pristúpili v stanici Poprad Tatry. Ďakujeme vám, že využívate služby vlaku Supercity a prajeme vám príjemnú cestu. Ladies and gentlemen, welcome on board the Supercity train. Passengers who have got on at Poprad Tatry. We thank you for using our services and wish you a pleasant journey. Teraz na záchode a
ozvem sa vám zasa, keď bude lepší prístup, lebo vo vlaku sú ľudia, nechcem zjapať a ozvem sa vám asi až keď vystúpime po prestupe až vo Vranove na Topľov, keď pôjdeme do hotela. Zatiaľ sa pozerajte na super. Práve sme prišli týmto vlakom, ktorý práve teraz ide odchádzať. Pozrieme si jeho odchod. V tomto vagóne sme sedeli. Toto je prakticky rýchlovlak. Došli do svojho cieľa. Toto je náš hotel. Potom ukážem vám ho na krátkom videu hneď po tomto príhovore. Zajtra sa vám ozvem znova. Možno ešte dneska niečo natočím túto. Uvidím, ako sa mi bude chcieť. Tuto vidíte, že som práve na ihrisku. Reklama. Musím rozprávať po východňarsky. Musím dzkoť. Idem domov až v nedeľu. Takže dúfam, že si toto video stále naďalej užívate. A ja už idem zdržovať, idem vám ukázať ten hotel. Aj na náš domček znútra. Teda penzión. Otvorme si dvere. Tak, ideme tuto. To je miestnosť parkovačiarov. Neviem, ako sa tu zasvetli. Tak. Dáme to tuto hore. Ja vám tu aj zasvietím, nie tak tu. A. Tak to bude trošku tmavé. Tuto vidíme WC muži, WC dámy. To je taký balkon, z ktorého keď vidíme, máme pekný výhľad na Vranov na Topľov. Takže pokochali sme sa výhľadom, zavrieme balkon a pokračujeme ďalej. Tu máme taký pohodlný gauč. Tu je ďalší balkón. Ideme hore na to poschodie, kde máme izbu. Automatické svetlo. Tu máme izbu, ktorú si ukážeme o chvíľu.
Tak ja už som sa vyspal, už je zasa ráno a idem na zimný štadión na preteky. Ako môžete už vedieť, babulka naladená je môj brat, aj on robí korčovanie, aj ja robím korčovanie, obi dvaja. A ja jazdím teraz ráno o 9.39 jazdu, tak už idem na zimak. My sme tu teraz našli kešku. Náhodou. Náhodou sme sa zatúvali do aplikácie teraz. A takéto somariny v nej boli. A ešte ten zápisník, takže nič si ho tam neberieme, nič ja tam nedávame. Ja si zoberiem. A potom keď pôjdeme, tak potom vybehnem z hotela a čo si tu dám. Dobre, tak daj čo si. Ježi, ja som zbral obidve. Takže ste si toto video doteraz užívali. My sa ideme práve teraz nájsť. Dúfam, že už ste tam hodili like. Ideme sa nájsť do pizzerie Vulcano. Zajtra odchádzame už akože domov, zasa nejakými tromi vlakmi asi. Vôbec neviem prečo. Tá nie, že prečo, ale akými vlakmi. Práve som v našej záhradke. Tu podliezam stromy. Užívajte video ako doteraz. A ukážem vám obrazok mojej pizze. Je ráno, nedeľa a ja sa idem zbaliť. Už budeme za chvíľu odchádzať. Vyzerá takto, musím vám ho dať na ležato. No, takto by sa asi ťažko zmestil. Iba tu. A idem si ho tiež zbaviť. Ale do batoha nie. Tak, môžete vidieť. Ja už som zbalený. A už môžeme odchádzať. Ideme na stanicu z nášho hotela. Sa s ním lúčime. Bolo tu výborne a uvidíme sa na stanici alebo až vo vlaku, podľa toho, ako bude mať čas. Sme na stanici momentálne a čakáme na vlak, ktorý príde odtiaľ a pôjdeme tam. Hej, tam. Táto stanica má 1, 2, 3, 4, 5, 6 kolejí, menšie ako v Žiline 100-krát. Uvidíme sa zase niekedy, keď prídeme napríklad v Prešove. V Prešove sa uvidíme. Ešte stále vidím, že vlak nejde, musím si dávať pozor, lebo by ma tu zrazil, alebo by som neprešiel na druhú stranu, alebo tam bude tam stať ten vlak, takže vidíme sa v Prešove a ja už idem čakať na vlak. Vidieť, už idem smer Prešov, tam prestúpim asi na regionálny, alebo neviem na aký. Tuto môžete vidieť, za mňou je kabína, druhá. My ideme opačnou stranou. Má obidve strany, to je taký osobák, ako ten rýchlostný vlak, on mal na obidvoch stranách kabiny. Takým to ideme aj osobákom, keďže tu mne ľudí, tak som si to mohol dovoliť natočiť. Momentálne je 10 hodín 11 minút. Mali by sme tam prísť, tak tam nejako
budem rátať o 11. Potom prestúpim a znovu ozvem sa vám v Prešove. Stanica. Stanica. A na záver ešte jedna stanica. Takže už prichádzame do stanice Prešov. Tu už môžete vidieť akože mesto. Tu je pumpa. Auto na streche. To je umývarka. A to už je naša vytúžená stanica. Takže už budeme tuto vystupovať. Dúfam, že si to zatiaľ veľmi užívate, tak užívajte presne tak aj ďalej. Na záchodoch na Prešovskej stanici, o chvíľu budeme, o pol hodinu budeme prestupovať na osoba, ktorý ide do Kisaku a tam prestupíme na rýchlik, takže vidíme sa, keď nám bude prichádzať osoba. Takže ja už som vo vlaku, ozviem sa vám, keď budeme v Poprade, keď budeme, ukážem vám, je tam krásna stanica, už ste mohli vidieť, keď sme išli cestou tam. Takže dúfam, že sa už tešíte a teraz stojíme v stanici Spišská Nová Ves. Ja som vždy hovoril, keď som bol mladý, Spišská. No takže čau. Station. Yeah.
Takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, zanechajte like. Ak ste ešte nedali video, dajte odber, lebo som si všimol, že ako som išiel do Vrnova na to pôde, tak mi začali ubydať odberateľia. Mal som 94, keď som odišiel a 88 teraz, keď som prišiel. Samozrejme, toto video nevidia už dneska, keď som to dotočil, alebo dneska je nedeľa. Predpokladám, že vidie tak v útorok. Zajtra v pondelok ho idem upravovať, takže sa máte na čo. Nemôžem vám hovoriť, že máte sa na čo tešiť, lebo vy to video, vy neviete, že niečo takéto vidíte. A viete iba niektorí, ktorí už vedeli dopredu, čo som hovoril na nejakom streame, že vidie takéto video, myslím, že na Babovkinom. Ale ja dúfam, že sa vám toto páčilo. Ocente to lajkom. Sral som sa s tým celé 2 dni. 3 dni. 2 dni som to iba natáčal. A tretí deň som to celý deň upravoval. A na štvrtý deň som to uverejnil. Takže, čau.